občania, občianky Slovenskej republiky. Trošku nám to viazne s tou aparatúrou, takže vás nechcem ďalej napínať a nechcem vás to ani dlho držať. Aby ste vedeli, lebo je to aj tak, ako som povedal, že oslovili sme strany, oslovili sme pronárodne orientovaných ľudí, nech sa prídu zhromaždiť na toto zhromaždenie, alebo na tento protest. Nebudem už viacej čakať. Myslel som si, že ľudia sú chtiví nejakého prekvapenia, ktoré by... Myslel som si, že ľudia sú chtiví nejakého prekvapenia a posunú ďalej a to, čo by ich mohlo zachrániť, ale ako vidím, tak asi len táto hrstka chce byť zachránená pravdepodobne. Takže dnes sa udiala jedna významná vec na Slovensku. Bolo to utajované, bolo to robené v tichosti, aby to nebolo zrušené hneď na začiatku. Dnes bol v Špačinciach snem. Snem ľudí, špičkových odborníkov, respektíve kapacit Slovenska, ktorí sa rozhodli vystúpiť, ktorí sa rozhodli pridať k národu. Ale ako vidím, tak tento národ neverí. Neverí tento národ. Preto všetci odišli, pozrite sa. A my sme prišli s tým, že oni sú ochotní sa postaviť za národ, ale potrebujú, aby sa národ postavil za nich. Nahráva sa to teraz, my si splníme svoju povinnosť, ktorú sme slúbili, že dodržíme. A preto verím tomu, že to pôjde všade do všetkých kanálov, ktoré sú vôbec schopné a odolné nejakým spôsobom to pustiť. Jednu vec na začiatok ešte zdôrazním. Veľa ľudí z vás tomu neverí, ale budú podané žaloby na médiá. A keď tu nejaké aj boli, alebo sú, tak tieto médiá budú žalované na podiel, na genocíde nielen slovenského národa. Pretože oni majú povinnosť pravdivo informovať a také informácie, ktoré si vieme zostaviť, respektíve vyhľadať my oficiálne žiadne z hoaxových stránok, tak oni sú povinní o tomto informovať. Všimli ste si určite, že všetky médiá, hlavne RTVS-ka, ktorú platíme koncesionárskymi poplatkami, tak je skorumpovaná touto istou vládou. Čiže dá sa povedať to isté, čo hovoria v Českej republike, že tento štát ovládol organizovaný zločin. Teraz vám poviem pár mien, ktorí sa účastnili na tom sneme a z toho snemu vznikla deklarácia a výzva k národu a títo ľudia sú signatári a podpísali sa pod to. To znamená, že budú aktívne sa podieľať na týchto ľudoch, ktoré tam budú, ktoré sú uznesením. A zatiaľ vám poviem len zo pár mien. Prepáčte, mám to takto, lebo hovorím, bolo to utajované, aby to nebolo hneď zrušené. Takže určite tieto mena poznáte. Je to profesor MUDr. William Fisher, doktor, poviem to, lebo sú aj právnici, takže MUDr., čiže doktor profesor Janco, profesor Peter Stanek, Arpad Matejka, profesor Lisák, profesor Tur, doktor práv Juraj Zábojník, docent Pajtinka, inžinier Martin Tkáč, doktor Weiss a ďalší a ďalší. Je tam asi 300 mien signatárov tohto memoranda, ktoré podpisujú s národom a budú pracovať na tom, aby táto vláda skončila, pretože toto je vláda, ktorá robí pre niekoho iného, nie pre slovenský národ. A teraz poprosím tu na kolegu, ja mu budem musieť držať ten megafón pred ústami, a on vám to prečíta. My, národ slovenský, pamätajúc na politické a kultúrne dedičstvo svojich predkov,
a na staročné skúsenosti so zápasov o národné bytie a vlastnú štátnosť v zmysle cyrilometodského duchovného dedičstva a historického odkazu Veľkej Moravy, vychádzajúc z prirodzeného práva národov na sebaurčenie, spoločne s príslušníkmi národnostných menšín a etnických skupín žijúcich na území Slovenskej republiky, v záujme trvalej mierovej spolupráce s ostatnými demokratickými štátmi, usilujúc sa o uplatnenie demokratickej formy vlády, záruk slobodného života, rozvoja duchovnej kultúry a hospodárskej prosperity, teda my, občania Slovenskej republiky, uznášame sa prostredníctvom svojich zástupcov na Ústave SR. To je preambula Ústavy Slovenskej republiky. Teraz k tým bodom. Pačínska deklarácia, výzva k národu. My, účastníci celonárodnej konferencie, deklarujeme výzvu k občanom, prezidentke Slovenskej republiky, Národnej rade Slovenskej republiky a vláde Slovenskej republiky. Za prvé, dôrazne žiadame prezidentku Slovenskej republiky Zuzanu Čaputovú, predsedu Národnej rady Slovenskej republiky Borisa Kolára a predsedu vlády Slovenskej republiky Eduarda Hegera k návratu dodržiavania ústavných práv a slobôd občanov, ako aj dodržiavanie ľudských práv vyplývajúcich z charty OSN. Za druhé, žiadame zrušiť zákony, ktoré nie sú v súlade s ústavou Slovenskej republiky. Za tretie, žiadame vrátiť suverenitu, zvrchovanosť a nezávislosť pre občanov, ako aj pre orgány štátnej správy Slovenskej republiky. Za štvrté, dôrazne žiadame poslancov Národnej rady Slovenskej republiky, ktorým nie je ľahostajný osud nás občanov Slovenskej republiky, aby sa vzdali svojho mandátu poslanca Národnej rady Slovenskej republiky. Zároveň vyzývame náhradníkov do Národnej rady Slovenskej republiky, aby svoj mandát náhradníka neuplatňovali. Žiadame vládu a parlament Slovenskej republiky zrušiť neoprávnené pandemické opatrenia, ako aj nimi zriadené pandemické komisie a rešpektovať názory nezávislej odbornej verejnosti na riešenie problémov. Za šieste, dôrazne žiadame zabezpečiť objektívne informácie pre verejnosť, zvlášť vo verejnoprávnych inštitúciách. Za siedme, žiadame zastaviť neobjektívnu a účelovú reklamnú kampaň tzv. Pandemickej situácie. Po osme, dôrazne žiadame zastaviť experimentálne očkovanie obyvateľstva s neoverenými vakcínami a zvlášť našich detí. Tuto by som sa pozastavil. Pre upresnenie, ono sa nejedná o vakcínu, pretože vakcína má úplne iný význam. Tak. Vakcína sa vyvíja 20 rokov. Treba. Po deviate, vyzývame kompletné orgány, kompetentné orgány na vyvodenie trestnoprávnej zodpovednosti. Ešte raz by som to zopakoval pre kamarádov od polície, antikonfliktný tým kriminálku Slovenskej republiky. To sa týka vás. Vyzývame kompetentné orgány na vyvodenie trestnoprávnej zodpovednosti voči kompetentným osobám a inštitúciám za zneužitie právomocí. Vyzývame občanov, aby ostali verní ideám suverenity Slovenskej republiky a nepodľahli falošným sľubom o slobode. My chceme šťastne žiť a nie s radosťou zomierať. Majme na pamäti, že vlády odchádzajú, ale štát musí zostať. Za jedenáste, a to je posledný bod, v prípade ignorovania požiadaviek občanov a odbore nezávislej verejnosti vás upozorňujeme, že uplatníme naše kolektívne právo vychádzajúce z Ústavy Slovenskej republiky podľa článku 32, ktorý nám dáva, opakujem, ktorý nám dáva právo postaviť sa na odpor proti každému, kto by odstraňoval demokratický poriadok základných ľudských práv a slobod tejto ústave. A činnosť ústavných orgánov a účinné použitie zákonných prostriedkov sú znemožnené. Dúfam, že ma počuli aj všetci páni od polície, kriminálky a antikonfliktného tímu. To by bolo všetko. Ďakujem, že ste počúvali.